tichosti pražského archívu, ukrytom v útrobách budovy, ktorá kedysi patrila najobávanejšej tajnej službe socialistického Československa, ležia zložky s červenou pečaťou. Medzi nimi jedna, hrubá ako ľudská dlaň, nesie kódové označenie, ktoré 10 ročia skrývalo meno človeka, ktorý bol súčasne oslavovaným národným básnikom a neustálym objektom sledovania. Meno Ladislav Novomeský, pre niekoho symbol slovenskej kultúry, pre iných hádanka zahalená do protirečení. Ako je možné, že muž, ktorý svojimi veršami formoval duše generácií, ktorý veril v revolúciu a oddane slúžil komunistickému režimu, sa nikdy nezbavil nálepky podozrivého? Prečo štátna bezpečnosť po 10 ročia zbierala každé jeho slovo, každý krok, každé stretnutie? V tých zložkách sú záznamy, ktoré vyznievajú ako absurdné divadlo. Agenti sledovali básnika, ktorý sám bol súčasťou vládnej elity. Zaznamenávali jeho reči na verejných podujatiach, odpočúvali jeho súkromné rozhovory, fotili jeho návštevy. V jednej správe zo 61. roku agent pedantne zapísal, že Novomeský v kaviarni na Václavskom námestí objednal kávu a čítal noviny. V inej, o rok neskôr, sa píše o podozrivom úsmeve, ktorý si básnik vymenil s neznámym mužom na ulici. Čo hľadali? Akú pravdu sa snažili odkryť? Novomeský nebol len básnik. Bol bojovník Slovenského národného povstania, poslanec, minister, komunista s bezvýhradnou vierou v budovanie nového sveta. A predsa, keď prišiel rok 1948, systém, ktorému slúžil, sa obrátil proti nemu s besnosťou rezervovanou pre najhorších nepriateľov. Zatkli ho, súdili, odsúdili. Roky strávené vo väzení, ponižovanie, mučenie. Potom rehabilitácia, návrat, opäť pozície, opäť dôvera. A opäť sledovanie. Akoby niečo v tom systéme nikdy neuverilo, že Novomeský je skutočne jeden z nich. Existuje verzia, ktorú oficiálne dejiny nikdy nepriznali. Verzia, že básnik mal v sebe niečo, čo komunistický režim nedokázal kontrolovať. Nezávislosť ducha, ktorá sa nedala zotročiť ani 10 ročiami ideologického otroctva. Možno práve to bolo to, čo štátna bezpečnosť hľadala v tých nekonečných správach. Možno hľadali dôkaz, že básnik, ktorý písal o slobode, v hĺbke duše nebol nikdy skutočne ich. V starom byte na Palisádach v Bratislave, kde okná vyčnievali nad zelené strechy starého mesta, sedával muž s cigaretou v ústach a ceruzkou v ruke. Ladislav Novomeský, básnik, ktorého verše recitovali školáci, písal svoje riadky vediac, že niekto ich číta skôr, než sa dostanú do tlače. Na opačnej strane ulice, v byte s neustále zakrytými záclonami, sedával iný muž. Ten ceruzku nepotreboval. Len poznámkový blok a fotoaparát so silným objektívom. V archívoch štátnej bezpečnosti, ktoré 10 ročia po páde režimu začali vydávať svoje tajomstvá, sa našiel záznam z 28. januára 1948. Správa operatívneho dôstojníka kapitána Vladimíra Kašpara. Objekt Laco vyšiel z domu o 7 hodine ráno. Smer Reduta. Stretnutie s neznámou osobou. Predmet stretnutia rukopis. Odovzdanie prostredníctvom obálky hnedej farby. Osoba odišla taxíkom. Sledovanie prerušené z dôvodu straty kontaktu. Pod správou pečiatka prísne tajné. Nešíriť. Ale kto bol objekt Laco? A prečo sledovali muža, ktorý v tom čase patril medzi popredných funkcionárov komunistickej strany Slovenska? Na túto otázku neexistuje jednoduchá odpoveď. Novomeský bol paradox zabalený do červenej zástavy. Komunista od mladosti, účastník ilegálneho hnutia za prvej republiky, po oslobodení povereník školstva a osvety. Muž s mocou. A predsa muž pod dozorom. Dozvedáme sa to z denníka istého Jána Obuchového, bývalého príslušníka štátnej bezpečnosti, ktorý po roku 1989 uložil svoje spomienky do súkromného archívu. Denník zostal nepublikovaný, no fragmenty z neho prenikli na svetlo. Obuchový píše o zvláštnom príkaze, ktorý dostal v marci 1948.
Dostali sme pokyn zhora. Novomestský musí byť sledovaný nepretržite. Hlásenie každý deň. Dôvod nebol uvedený. Keď som sa pýtal, dostal som odpoveď, že to prichádza priamo z Prahy. Možno aj vyššie. Možno aj vyššie. Tá formulácia v sebe nesie chlad, ktorý prenikne až do kostí. Komu sa hlásila štátna bezpečnosť v Prahe? Komu sa hlásila Praha? A čo vedeli oni o Novomestskom, čo nevedeli ostatní? V tom čase bol Novomestský vo vrchole svojej kariéry. Jeho zbierka verší Otvorené okná vyšla v niekoľkých vydaniach. Kritici hovorili o jeho výnimočnom cítení slovenského jazyka, o modernizme, ktorý priniesol do slovenskej poézie. Ale existoval aj druhý Novomestský. Ten, ktorý sa stretával so zástupcami sovietskej ambasády v kaviarni Metropole. Ten, ktorý písal listy do Moskvy a dostával odpovede v zapečatených obálkach. 10, o ktorom štátna bezpečnosť viedla zložku s kódovým menom Básnik. Správa z 23. apríla 1948 zaznamenáva rozhovor medzi Novomestským a neidentifikovanou osobou v Bratislavskom mestskom parku. Rozhovor bol nahrávaný pomocou skrytého mikrofónu umiestneného v lavičke. Záznam bol neskôr prepísaný. Nevedia, čo sa pripravuje. Myslím, že majú čas ešte rok, možno 2. Potom príde zmena. Radikálna zmena. Osoba sa pýta: a ty? Novomestský odpovedá: mňa to nezasiahne. Mám krytie. Čo to znamenalo? Aká zmena sa pripravovala? A najmä, čo znamenalo to tajomné krytie? Odpoveď priniesol február 1949. Komunistický prevrat v Československu. V ten mesiac Novomestský oslavoval spolu s ostatnými. Ulice boli plné transparentov. Víťazstvo robotníckej triedy. Budovanie socializmu. Nová éra. Ale v útroch štátnej bezpečnosti narástol počet správ o objekte Laco. Zo 4 týždenne na 10. Prečo sledovať človeka, ktorý práve zvíťazil? Vysvetlenie prišlo o niekoľko rokov neskôr. V správe datovanej 12. máj 1951 sa nachádza formulácia, ktorá vrhá svetlo na celú záhadu. Objekt Laco je podozrivý z udržiavania kontaktov s buržoáznym nacionalistickým živlom. Jeho pozícia v strane mu umožňuje pôsobiť skryte. Odporúčame zvýšenú ostražitosť a prípravu operatívnych opatrení. Buržoázny nacionalistický živol. V tej dobe to bola obžaloba horší než obvinenie z vraždy. Znamenalo to niekoho, kto uprednostňuje národné záujmy pred internacionalizmom. Niekoho, kto verí, že Slovensko má právo na vlastnú cestu. V roku 1951 to bola najväčšia heréza, akú si komunista mohol dovoliť. Novomestský to vedel. V básniach z toho obdobia možno čítať medzi riadkami. V jednej z nich píše: v noci počujem kroky pod oknom, nie sú to kroky priateľa. Cenzúra text prepustila. Možno si myslela, že ide o poéziu. Možno to bolo varovanie tým, ktorí vedeli čítať. Stretnutia pokračovali. V roku 1953 sa Novomestský stretol v Piešťanoch s Gustavom Husákom, vtedy podpredsedom vlády Slovenska. Stretnutie zaznamenala štátna bezpečnosť. Rozhovor trval 3 hodiny. Nebolo možné nahrať. Objekt Básnik a objekt Gustav používali techniku protisliedovania. Pohybovali sa po Lázenskom parku, menili smer, hovorili potichu. Objekt Gustav. Aj Husák, ktorý neskôr viedol celé Československo, bol v tom čase už pod dozorom. V tej chvíli sa stávalo jasným, že na Slovensku existovala skupina komunistických funkcionárov, ktorí chceli niečo iné, než ponúkala Praha. Chceli slovenský socializmus. Socializmus s národnou tvárou. To bolo nebezpečné myslenie. Moskva nebola ochotná tolerovať odchýlky. V archívach štátnej bezpečnosti, ktoré 10 ročia odpočívali v pancierových sklepeniach, sa našli spisy označené kódom Lambda 254. Keď sa tie modré kartonové obaly otvorili po prvýkrát od roku 1983, vypadli z nich fotografie. Čiernobiele, zrnité, zachytávajúce muža vstupujúceho do budovy Slovenského zväzu spisovateľov. Vstupujúceho do Reduty,
sediacieho v kaviarni Tatra. Vždy ten istý muž, vždy tá istá pozorná kamera z opačnej strany ulice. Nikto vlastne nevie, kedy presne to začalo. Existuje správa datovaná 21. oktobra 1938, kde sa píše o sledovaní istého komunistického funkcionára podozrivého z nacionalistických odchýlok. Meno bolo začiernené, ale rukopis na okraji poznamenával jediné slovo. Básnik. V tom čase mal Ladislav Novomeský 41 rokov a bol už legendou slovenskej avantgardy. Ale legendy nebezpečné štátu sa v tých časoch ničili rýchlo a účinne. Karol Bacílek, minister národnej bezpečnosti, mal na stole novomeského zložku už v lete 1948. Tá zložka bola prekvapivo hrubá pre muža, ktorý oficiálne patril k tomu správnemu táboru. Pre komunistu, ktorý prežil koncentračný tábor a vrátil sa ako víťaz. Bacílek sa pýtal svojich ľudí, prečo má básnik taký objem materiálu. Odpoveď bola chladná ako márnica, pretože je nebezpečnejší ako tí, čo sa otvorene stavia proti nám. Pretože myslí. A myslieť v tých rokoch bolo najväčším zločinom. V decembri 1949, krátko pred procesmi, ktoré mali zatriasť celou stranou, niekto vložil do novomestského poštovej schránky neadresovanú obálku. Vnútri bol len jeden strih novín, článok o Rajkovi v Maďarsku. O tom, ako ho zatkli, súdili, popravili. Niekto tú správu prečítal pred Novomeským. Niekto chcel, aby vedel, čo sa chystá. Novomeský tú výstrižku spálil v popolníku a popol splachol vo WC. Ale ľudia z podzemnej garáže naproti jeho bytu o tom vedeli. Fotili cez okno. Videli aj to, ako mu triasli ruky. Správa číslo 267/54 sa dochovala takmer kompletná. Prísne tajné. Objektívna analýza ideologickej nespoľahlivosti subjektu Lambda 254. Text bol napísaný úradníckou slovenčinou, ktorá sa snažila znieť vedecky, ale prechádzala do nej nenávisť. Subjekt prejavuje tendencie slovenského buržoázneho nacionalizmu. Subjekt udržiava kontakty s ideologicky pochybnými prvkami. Subjekt prejavuje nedostatočnú bdelosť voči triednym nepriateľom. A potom to podstatné. Subjekt vo svojich básniach využíva symboly a metafory, ktoré možno interpretovať ako skrytenú kritiku ľudovo-demokratického zriadenia. Básne ako zločin. Metafory ako dôkaz vlastizrady. V apríli 1951 začali chodiť k novomestskému domov dvaja muži v sivých plášťoch. Prichádzali vždy večer, vždy medzi 20. a 21. hodinou. Nikdy sa nepredstavili. Len sa posadili do kresiel a pýtali sa. Na stretnutia, na rozhovory, na mená. Novomestský odpovedal pomalou, uváženou slovenčinou plnou prístavkov a odboček, ktorá vlastne nič nehovorila, ale zároveň nemohla byť označená za odmietnutie spolupráce. Jeho manželka Žofia stála v kuchyni a počúvala cez pootvorené dvere, ako sa jej muž pokúša prežiť. 11. apríla 1951, presne o 7 hodine ráno, zazvonili ostro. Novomestský ešte spal. Žofia otvorila dvere a videla 6 mužov. Jeden z nich mal v ruke papier. Príkaz na domovú prehliadku. Brali knihy, brali poznámky. Brali listy od priateľov z 30. rokov. Jeden dôstojník štátnej bezpečnosti našiel v zásuvke stola fotografie z Paríža z roku 1934. Mladý novomestský na brehu Sejny. Usmiaty. Voľný. Dôstojník dal fotografie do priehľadného obalu a poznamenal. Dôkaz kontaktov so Západom. V tej istej hodine zatkli Gustava Husáka. O deň neskôr Daniela Okáliho. Sieť sa sťahovala okolo skupiny ľudí, ktorí mali jedno spoločné. Verili, že komunizmus môže byť slovenský. Že revolúcia nemusí znamenať zánik národa. Že možno existuje cesta medzi Moskvou a vlastnou identitou. Za takéto myšlienky sa v roku 1951 umieralo. Proces začal v 24. apríla 1952 v budove Najvyššieho súdu v Bratislave. Miestnosť bola preplnená starostlivo vybranými divákmi. Robotníci, ktorí mali tlieskať rozsudku.
Novomeský sedel na lavici obžalovaných medzi Husákom a Okálim. Mal na sebe oblek, ktorý mu bol zrazu veľký. Za 6 mesiacov vyšetrovania schudol 11 kilogramov. Vyšetrovatelia ho bili? Existujú svedectvá, ktoré hovoria o násilí v rukách, o neustálych výsluchoch, o svetlách, ktoré nevypínali ani v noci, o technikách, ktoré lámali ľudí bez jedinej rany. Obžaloba trvala 6 hodín. Čítali ju 2 prokurátori, ktorí sa striedali ako herci v absurdnom divadle. Ladislav Novomeský, buržoázny nacionalista, vedome a systematicky podkopával jednotu československej pracujúcej triedy. Využíval svoje postavenie na šírenie protištátnej ideológie. Udržiaval konšpiratívne spojenie s nepriateľskými elementmi. A potom prišli dôkazy. Básne. Riadky vytrhnuté z kontextu. Verše, ktoré hovorili o slovenských horách, o riekach, o ľuďoch, čítané monotónnym hlasom prokurátora, zneli ako sprisahanie. Obhajca mlčal, vlastne vôbec nehovoril. Len vstál, povedal, že obžalovaný priznal svoju vinu a sadol si späť. Novomeský sa zadíval do prázdna. Neskôr, o 10 ročia neskôr, keď už bolo všetko za ním, povedal novinárom jedinú vetu. Vedel som, že som nevinný, ale vedel som aj to, že to nikoho nezaujíma. Rozsudok bol 10 rokov. Novomeského odviedli cez zadný vchod do väznice na Justičnej ulici. Tam strávil prvých 18 mesiacov. Samotka. 4 metre štvorcové, okno vysoko pod stropom. Vtáky počul, ale nevidel. Písal si verše v hlave, pretože ceruzku nedostal. Niektoré z tých veršov si pamätal až do konca života. Iné zabudol, pretože hlad a zima vymazávajú pamäť účinnejšie ako ktorkoľvek cenzor. V lete 1954 ho previezli do Ilavy. Tam boli aj ďalší. Politickí väzni, ktorí prehrali súboj s aparátom. Stretol tam profesorov, kňazov, dôstojníkov, spisovateľov. Večer si v cele šepkali príbehy o tom, kedy to skončí. Niektorí verili, že Stalin zomrie a všetko sa zmení. Stalin zomrel v marci 1953, ale nič sa nezmenilo. Aspoň nie hneď. Dochovalo sa jedno zvláštne číslo, ktoré oficiálne dokumenty nespomínajú. Novomeského spis obsahoval 427 fotografií. Nie z procesu, nie z výsluchov, ale z rokov pred zatknením. Každodenný život muža, ktorý ani netušil, že každý jeho krok je archivovaný. Kto dal príkaz na také masívne sledovanie? Prečo básnik, komunista, človek bez zjavnej moci potreboval takú pozornosť? Keď Ladislav Novomeský po návrate z väzenia prvýkrát vstúpil do vlastného bytu na Mudroňovej ulici, zdalo sa, že všetko zostalo na svojich miestach. Knihy v police, pero na stole, dokonca aj nedopitá fľaša slivovice v kredenci, ako by ho niekto čakal. Lenže nebolo to tak. Niečo sa zmenilo. Podlaha pri vchode zapískala inak. Okno do dvora sa nedalo úplne zatvoriť. A keď večer zhasol svetlo, všimol si na protíškom dome slabú žiaru v okne 3. poschodia. Stále tam. Vždy tam. V spise Lambda 254 sa nachádza technická správa datovaná 11. oktobrom 1966. Suché byrokratické vety opisujú inštaláciu sledovacieho zariadenia typu Mánes 8 do bytu vedľa novomeského obydlia. Prístroj umožňoval zachytávanie rozhovorov cez stenu hrubú 45 cm. Kvalita záznamu charakterizovaná ako dostatočná na identifikáciu hlasov a obsahu konverzácií. Ale to nebolo všetko. V tom istom spise medzi stovkami strán správ a pozorovacích protokolov je príloha označená červenou pečaťou. Fotokópia strojopisného listu, bez hlavičky, bez podpisu. Len text. Inštrukcia pre operatívnych pracovníkov 2. oddelenia. Objekt Lambda 254 udržiavať pod nepretržitou kontrolou. Evidovať každý kontakt. Osobitne sledovať spojenie s bývalými politickými väzňami, so zahraničnými diplomatmi, s predstaviteľmi inteligencie podozrivými z revizionistických názorov. Pri akejkoľvek výraznejšej aktivite okamžite informovať vedenie. Výraznejšia aktivita.
Zdanlivo nevinné slová. Ale čo znamenali v praxi? Návšteva priateľa? Rozhovor v kaviarni? Čítanie literárneho týždenníka? Jozef Rybár, redaktor a básnik, ktorý sa s Novomeským pravidelne stretával v tých 10. rokoch, rozprával neskôr v kruhu dôverných priateľov o zvláštnej udalosti z jary 1968. Sedeli spolu v byte na Mudroňovej, popíjali víno, debatovali o možnostiach nového politického vývinu. Novomeský bol v dobrej nálade. Prvýkrát po rokoch, ako by v ňom ožíval starý temperament, revolučný plameň. Rybár si zapalil cigaretu a keď odfúkol dým, Novomeský zrazu dvihol ruku. Ticho, len gesto. Potom vstal, prešiel k rádiu a zapol ho na plnú hlasitosť. Naklonil sa k Rybárovi a pošepol mu do ucha. Tu sa nedá hovoriť o ničom dôležitom. Oni počúvajú. Počúvajú všetko. Rybár spočiatku nepochopil. Aká paranoja. Aká absurdita. Ale Novomeský nemal v očiach strach ani bláznovstvo. Mal istotu. Istotu človeka, ktorý už vie, ako funguje systém, ktorý už raz prešiel peklom. V mesiaci maj toho istého roku sa situácia dramaticky zmenila. Pražská jar priniesla nádej. Cenzúra akoby na okamih ustúpila. Novomeský začal opäť publikovať. Jeho básne sa objavili v kultúrnom živote. Jeho meno sa skloňovalo v súvislosti s rehabilitáciou, s možným návratom do politiky. V Prahe sa vraj pripravovala jeho plná rehabilitácia, nielen tá formálna z roku 1960. Vraj sa uvažovalo o funkcii v kultúrnej sfére. Vraj agenti to zaznamenali okamžite. V spise Lambda 254 sa v tom období náhle zahustili správy. Každý deň nový záznam. Každý deň nové meno. Každá návšteva katalogizovaná. Každý rozhovor od posluchu podrobený analýze. Jeden zo zápisov, datovaný 12. júna 1968, zachytáva návštevu Dominika Tatarku. Rozhovor trval 3 hodiny 42 minút. Analyzátor správy poznamenáva. Objekty diskutovali o politickom vývoji v ČSSR, o demokratizačnom procese, o možnej účasti objektu Lambda na verejnom živote. Objekt Lambda vyjadril podporu reformnému hnutiu. Odporúča sa zosilnenie kontroly. Zosilnenie kontroly prišlo o 2 týždne. Ku novomestskému bytu boli priradené 3 pozorovacie body namiesto 1. Agenti v civile striedali služby v 6-hodinových intervaloch. Každá osoba vchádzajúca do domu bola fotografovaná. Každé auto zaparkované v blízkosti zaznamenané podľa evidenčného čísla. 21. augusta 1968 prišli tanky. 22. augusta prestali správy z observácie. Úplne. Jeden deň žiadny záznam. Druhý deň žiadny záznam. Až 25. augusta sa objavila krátka poznámka. Sledovanie pozastavené z dôvodu mimoriadnej situácie. Očakávajú sa ďalšie inštrukcie. Ale inštrukcie už boli pripravené. V inom spise, označenom kódom Operácia konsolidácia, sa našiel zoznam osôb na prioritné sledovanie v období po auguste 1968. Meno Ladislav Novomeský je na 4. mieste. Hneď po Dubčekovi, Smrkovskom a Husákovi. 4. V celej republike. Príloha k tomuto dokumentu obsahuje odporúčania operatívneho odboru. Objekt Lambda 254 predstavuje potenciálne riziko pre stabilitu režimu. Jeho minulosť, autoritu v kultúrnych kruhoch a kontakty s revizionistickými elementami ho robia nebezpečným v prípade akejkoľvek obnovy reformných tendencií. Navrhujem preventívnu izoláciu, obmedzenie styku s verejnosťou, zákaz publikovania. Preventívna izolácia. Neuveriteľné slovné spojenie. Ako môže byť izolácia preventívna, keď človek ešte nič nespáchal? Ale to bola logika tých čias. Logika strachu. Logika systému, ktorý sa bál vlastných básnikov viac než cudzích armád. Ladislav Novomeský prestal publikovať. Nie vlastnou vôľou. Jednoducho jeho texty viac neprijímali. Jeho meno zmizlo z novín. Jeho knihy zostali v skladoch. A v byte na Mudroňovej ulici sa podlaha pri vchode naďalej zvláštne zapískala.
Okno do dvora sa stále nedalo úplne zatvoriť a v protíšom dome svietilo okno 3. poschodia. Vždy tam. Prečo systém, ktorý Novomeského kedysi nosil na rukách ako revolucionára a ideológa, obrátil proti nemu toľko energie, toľko techniky, toľko ľudských zdrojov? A čoho presne sa báli? V trezore archívu ŠTB, uloženom v podzemí bratislavskej centrály na Vazovovej ulici, ležal medzi tisíckami iných spisov aj ten označený dvojčíslím Lambda 211/86. Jeho obsah nikdy nebol úplne odtajnený. Len niekoľko strán prepustili na verejnosť po roku 1990, ale tie najzásadnejšie zostali pod pečaťou dôvernosti s poznámkou vymazané z bezpečnostných dôvodov. Tí, ktorí mali prístup k pôvodným materiálom, vedeli, že sledovanie Ladislava Novomeského nebolo bežnou rutinou. Bolo to niečo oveľa hlbšie, niečo, čo siahalo do samého srdca moci. Denný sledovací protokol z 28. júna 1964 zaznamenával každý Novomeského krok. Odchod z domu o 7:40 ráno. Zastávka na rohu Mudroňovej, kde si kúpil noviny. Presun metrom na hlavnú stanicu. Stretnutie s neznámou osobou pri kiosku. Výmena obálok. Agenti písali sucho, vecne, ale v poznámkach pod čiarou sa objavovali slová, ktoré vyvolávali nepokoj. Predmet Lambda komunikoval s neverifikovaným kontaktom. Podozrenie z odovzdania materiálov. Obálky. Vždy obálky. Novomeský ich nosil v starej koženkovej taške, ktorú dostal ešte pred vojnou. Agenti opakovali v správach tento detail, ako by mal nejaký skrytý význam. Tá taška sa stala symbolom. Niektorí z štábe verili, že v nej Novomeský preváža materiály, ktoré by mohli ohroziť režim. Iní tvrdili, že je to len básnické rukopisy, no pravda bola niekde inde. V jednom zo svedectiev, ktoré sa zachovalo v osobnom archíve novomeského priateľa Vojtecha Mihálika, sa spomína podivná epizóda. Pri jednom z ich stretnutí na brehu Dunaja Novomeský položil tašku na lavičku a povedal ticho. Vojtech, ak sa mi niečo stane, spál všetko, čo je v tejto taške. Nepýtaj sa prečo. Len to spál. Čo bolo v tej taške? Mihálik sa nikdy neodvážil otvoriť ju. O niekoľko mesiacov na to dostal upozornenie od tajnej služby, aby sa s Novomeským už nestýkal. Bez vysvetlenia. Len direktíva. A Mihálik poslúchol. Strach bol silnejší ako priateľstvo. V zime 1965 došlo k zvláštnemu incidentu. Novomeského byt bol vyrabovaný. Oficiálna polícia to zaregistrovala ako bežnú krádež, ale susedia hovorili niečo iné. Títo muži neboli zlodeji. Prišli s kľúčmi, nerozhádzali nič. Len prezerali police a vyberali určité veci. Zase tie obálky. Zase listy. Jeden zo susedov videl cez kukátko, ako muži v tmavých kabátoch odnášajú krabicu a fotoaparát. V oficiálnom spise sa však krádeža neriešila. Zmiznula z protokolov. Agenti sledujúci Novomeského mali prísny príkaz nevkročiť do jeho života priamo. Len pozorovať, zaznamenávať, analyzovať. Ale bola tam výnimka. V jednom z interných príkazov, datovanom septembrom 1966, stálo: objekt možno pozvať na rozhovor, ak situácia vyžaduje. Použiť metódu mierne psychologického nátlaku. Nezanechať fyzické stopy. Rozhovor? Aké nevinné slovo. No pre tých, ktorí prešli vyšetrovaním Štobadube, znamenalo toto slovo celé hodiny strachu, ponižovania, psychického mučenia. Novomeského už raz zlomili vo väzení. Teraz sa to opakovalo pomaly, nenápadne, každodenným sledovaním. Vedel, že kdekoľvek ide, niekto píše jeho meno do zošita. Vedel, že každé stretnutie s priateľmi môže byť nahlásené. A to vedenie ničilo človeka zvnútra. Na jar 1968 začal Novomeský chodiť na dlhé prechádzky po Slavíne. Vždy sám. Agenti zaznamenali, že tam sedieval na jednej lavičke celé hodiny. Niekedy len hľadel na mesto. Inokedy písal do malého zápisníka. A potom ten zápisník roztrhal a hodil do koša. Prečo to robil?
Jeden z agentov dostal príkaz vybrať obsah koša. Zložil z papierikov text. Boli to verše, len fragmenty. Slová ako smrť, ticho, tma, stráž. Nikdy to nebolo publikované. Možno to ani neboli skutočné básne, možno to bol len výkrik. V septembri toho istého roku sa v spise objavila poznámka, ktorá zmenila celý charakter sledovania. Objekt Lambda 211/86 má pravdepodobný kontakt s cudzou spravodajskou službou. Podozrenie potvrdené na základe komunikácie s agentom známym pod krycím menom Havran. Tento Havran nebol nikdy identifikovaný. Nevedno, či vôbec existoval. V celom spise sa jeho meno objavilo len 4-krát. Posledný raz 13. novembra 1968. Potom zmizol zo záznamov navždy, rovnako ako zmizli ľudia, ktorí o ňom vedeli. Jeden z vyšetrovateľov ŠTB, podplukovník Karol Ráč, bol nájdený mŕtvy vo svojom byte 9. január 1969. Oficiálna príčina smrti – udusenie jedlom. Ale jeho manželka tvrdila niečo celkom iné. Posledné dni pred smrťou sa bál. Vravel jej, že niečo zistil. Niečo, čo nemohol nahlásiť nadriadenému. A keď sa ho spýtala, čo to je, odpovedal len. Niektorí ľudia majú príliš veľkú moc, dokonca väčšiu než ŠTB. Spis Lambda 211/86 sa rozšíril o ďalšiu priečinku. Označenie prísne tajné, prístup len pre vyššie kádre. V tejto priečinke boli fotografie. Novomeský pri stretnutí s členom Českej akadémie vied. Novomeského manželka odchádzajúca z ambasády. Novomeského syn sediac v kaviarni s neznámym mužom. Celá rodina bola sledovaná, ako keby bola kolektívnou hrozbou. Akým spôsobom mohla byť rodina básnika hrozbou pre štát? V marci 1970 Novomeský dostal pozvánku na oficiálnu recepciu v Prahe. Išlo o stretnutie spisovateľov a straníckych funkcionárov. Formálne, nevinné? Ale v internom príkaze ŠTBPI bol jasný pokyn. Objekt Lambda má byť na ceste do Prahy diskrétne konfrontovaný s materiálmi, ktoré máme v držaní. Účel overenia jeho reakcie. Nesmie dôjsť k úniku informácií. Vo vlaku na neho čakal muž v sivom obleku. Posadil sa oproti nemu. Nepozdravil. Len vytvoril kovový kufríček, vyňal z neho obálku a položil ju pred Novomeského. Vieme, čo robíš. Vieme, s kým sa stýkaš. Máš dve možnosti. Spolupracovať alebo čeliť následkom. Novomeský sa pozrel na obálku. Neotvoril ju, len sa opýtal. Čo chcete? Muž odpovedal chladne. Tvoje mlčanie. Viac nič. Novomeský zosadol z vlaku na najbližšej stanici. Nikdy sa na tú recepciu nedostal. Vrátil sa domov. Tú obálku vzal so sebou. Nikdy ju nikomu neukázal. Ale v jeho zápisníkoch sa o niekoľko týždňov neskôr objavil jeden verš. Sloboda je väzenie, ktoré si sami stavíme. Bol to posledný verš, ktorý napísal pred dlhým literárnym mlčaním. Sledovanie pokračovalo. Každý deň, každý krok. Ale niečo sa zmenilo. Novomeský sa stal tichším. Menej stretnutí, menej listov, menej obálok. Ako by sa sám uzavrel do neviditeľného väzenia. A ŠTB tá len zapisovala. Objekt Lambda 211/86 nadväzuje minimálny kontakt s okolím. Spokojnosť s výsledkom operácie. Sledovanie pokračuje. A oni pokračovali. Až do posledného dňa jeho života. V apríli roku 1955, presne 4 mesiace po prepustení Ladislava Novomeského, z väzenia sa v tichosti zmenilo niečo, čo málo kto zaregistroval. V rámci reštrukturalizácie štátnej bezpečnosti vznikla nová špeciálna skupina s krycím názvom Objekt Líra. Jej jediným cieľom bolo nepretržité sledovanie básnika, ktorého nadriadení z Moskvy považovali za potenciálne najväčšie riziko pre stabilitu východného bloku v kultúrnej oblasti. Dôvod bol prosťučký, no šokujúci. Novomeský predsa predtým slúžil ako dôverník moskevského centra. Poznal mená, miesta, sumy peňazí. Vedel, kto financoval aké povstania, ktoré kultúrne časopisy dostávali dotácie priamo z Kremľa
Aké kanály sa používali na prepravu tajných správ medzi Bratislavou, Prahou a Moskvou. Teraz sa stal nepredikovateľným elementom. Človekom, ktorý mohol všetko prezradiť. Záznamy z operácie Líra, ktoré sa zachovali vo fragmentoch medzi rôznymi archívmi, odhalujú desivú pravdu. Spočiatku sa sledovanie realizovalo klasicky. Agenti s krycími menami Sokol, Vrbina, Topol a Železo striedali smeny každých 8 hodín. Stopovacie auto, Škoda Superb tmavosivej farby, bez poznávacej značky, sa týždne parkujúc v protiľahlej uličke. V byte pod Novomestskými sa nasťahovala mladá dvojica so svojím malým synom. Na prvý pohľad normálna rodina. V skutočnosti dvaja zasvetení agenti, ktorí v stropných dutinách nainštalovali špeciálne mikrofóny sovietskej výroby typu Čajka. Tie zachytávali každé slovo, každý šepot, každý zvuk, ktorý v byte nad nimi vznikol. Záznamy sa denne prepisovali a zakladali do špeciálneho osobitného úložiska. Označenie tejto série správ bolo prísne tajné číslo 23 s podčiarkovníkom Kremľ. Ale skutočné sledovanie presahovalo bežné metódy štátnej bezpečnosti. Koncom leta roku 1955 dostali agenti nezvyčajný príkaz. V správe odoslanej 26. augusta sa píše nasledovné. Cieľ musí byť podrobený psychologickému tlaku formou selektívnych stretnutí. Iniciovať falošné udalosti. Simulovať pokusy o kontakt zo strany zahraničných spravodajských služieb. Sledovať reakciu cieľa. Zaznamenať verbálne vyjadrenia. Vyhodnocovať úroveň loajality v reálnom čase. Čo nasledovalo, bolo teatrálne presné. 29. augusta pristúpil k Novomestskému na korze muž v sivom kabáte. Predstavil sa ako vyslanec francúzskej kultúrnej misie a vyjadril záujem o preklad nových veršov. Básnik odmietol rozhovor. No o 3 dni neskôr prišiel list s parížskou pečiatkou a chybným slovenským pravopisom. V ňom údajný nakladateľ ponúkal závratný honorár za vydanie memoárov v západnom svete. Novomestskia reagoval s podozrením a list okamžite spálil. Správa Štébén dokumentuje tento moment s presnosťou chirurga. Cieľ ignoroval provokáciu. Výsledok negatívny pre zamýšľaný scenár. Postup ďalej. V zákulisí však bola pravda omnoho temnejšia. V tú istú dobu sa v archíve ministerstva vnútra objavil nový dokument. Nebol súčasťou bežného obehu. Nesmel byť zakladaný do bežných spisov. Mal priamy dodatok. Po prečítaní spáliť. Vo fragmentoch, ktoré náhodou prežili, sa zachoval šokujúci pokyn. Objekt Líra je nutné izolovať. Nesmie mať priestor na politickú rehabilitáciu. Žiadne verejné vystúpenia. Žiadne medzinárodné kontakty. Žiadny návrat do vedúcich funkcií. Na jar roku 1956 sa udiala zvláštna vec. Bývalý spoluvyšetrovateľ z procesu s Novomestským, istý major Karol Dráb, odišiel na rutinnú obhliadku do terénu a už sa nevrátil. Oficiálna správa hovorila o tragickej nehode. Spadol pri výstupe na Vysoké Tatry. Nikdy nenašli celé telo, len časť odevu. Rodina dostala krátke oficiálne oznámenie a zakázali im hovoriť s médiami. Keď si však novinár Ondrej Šramko, pôsobiaci vtedy pri Kultúrnom týždenníku, dal námahu a začal pátrať, zistil znepokojujúce veci. Deň pred smrťou Dráb telefonoval svojmu bratrancovi a zmienil sa, že potrebuje ukázať niekomu dôležité dokumenty. Povedal vetu, ktorú bratranec presne zapamätal. Mám materiály, ktoré by zmenili názor na celý proces. Nie všetko bolo také, ako sa tvárilo. Do hôr nešiel sám. Mal tam stretnutie. S kým? To bratranec nevedel. Po páde Drába nastalo podozrivo tichá reakcia úradov. Žiadne novinové články. Žiadna spomienka na zaslúžilého dôstojníka. Len malý nekrológ v internom buletine. Ako by sa ho chceli zbaviť aj zo spomienok. Novomestských omedzi tým začal opatrne vracať späť do kultúrneho života. Uverejňoval básne v literárnych časopisoch. Zúčastňoval sa stretnutí s mladými autormi, nehovoril nahlas o minulosti. Ale jeho pohľady boli iné.
Tí, ktorí ho poznali, hovorili o tieni v očiach, ktorý tam predtým nebol. Jeden z jeho priateľov, scenárista Anton Horl, zapísal do denníka 15. decembra roku 1956 nasledovné vety. Včera som bol u ľaďu, hovoril málo, pil veľa. Keď sme zostali sami, povedal mi jednu vec. Oni nevedia, že viem o ich hrách. Hrajú sa so mnou ako s figúrkou. Ale ja neprestávam myslieť. Keď príde čas, poviem všetko. Horl sa neskôr pokúsil zverejniť denníky, ale rukopis záhadne zmizol z jeho pracovne počas vlamačky, pri ktorej nebolo nič iné odsudzené. Sledovanie sa stupňovalo. Zo správ objektu Líra vyplýva, že agenti začali aplikovať metódy priamej psychologickej manipulácie. V jednom zo spisov, ktorého fotokópiu sa podarilo získať historikovi Martinovi Lacku, sa píše: Cieľ reaguje na stimuly s nečakanou rezistenciou. Navrhujeme použitie rodiny ako tlakového nástroja. Sledovanie rozšíriť na manželku, deti, príbuzných. Simulovať ohrozenie zo zahraničia. Cieľ musí mať pocit, že akákoľvek jeho aktivita ohrozí najbližších. Tento pokyn nebol teoretický. O niekoľko týždňov na to zaznamenala manželka Novomeských o podivné veci. Niekoľkokrát ju na ulici zastavili cudzinci s otázkami o manželovi. Niekto sa snažil vlámať do domu. Telefón začal divne šumieť. Keď išla na políciu, úradník si zapísal údaje, ale nikdy sa nič nevyšetrovalo. Ale nikto vtedy netušil, že tá najväčšia hra sa ešte len pripravovala. 23. júna roku 1955 zaznel v byte Ladislava Novomeského na Panskej ulici telefón. Volal starý priateľ z partizánskych čias, Karol Bacilek, vtedajší minister národnej bezpečnosti. Rozhovor trval necelé 2 minúty. Novomeský položil slúchatko a na tvári sa mu objavil výraz, ktorý jeho manželka Anna opísala neskôr ako zmes strachu a odhodlania. Čo presne mu Bacilek povedal, zostalo tajomstvom, no od toho večera sa niečo zlomilo. Špecializovaná jednotka objektu Líra zaznamenala každý detail. V archívnych záznamoch z operatívneho denníka sa zachovalo. Básnik v nasledujúcich dňoch 3 razy odišiel z domu nad ránom, kým jeho manželka ešte spala. Vždy sa obrátil smerom k Dunaju, kráčal bez zastávky až k brehu a tam stál, niekedy hodinu, niekedy dlhšie, dívajúc sa na vodu. Agenti sa striehli z bezpečnej vzdialenosti. Jeden z nich, operatívec s krycím menom Ondrej, zapísal: Sledovaný objekt vyzerá, ako by čakal na niekoho, kto nepríde. 1. júla toho istého roku dorazila do Bratislavy delegácia sovietskych kultúrnych pracovníkov. Oficiálne išlo o výmennú návštevu v rámci posilňovania bratských vzťahov. Neoficiálne však nastal poplach. Medzi hostiami sa nachádzal istý Ivan Petrovič Zotov, ktorý sa predstavil ako redaktor moskovského literárneho časopisu Znamia. Štátna bezpečnosť ho poznala pod iným menom. Zotov bol vysoko postavený dôstojník, špecializovaný na ideologické operácie a jeho prítomnosť znamenala jediné. Moskva stále považuje Novomeského za hrozbu. Večer toho istého dňa sa v hoteli Carlton konala slávnostná recepcia. Novomeský dostal oficiálne pozvanie. Prišiel sám, v tmavom obleku, s vlastnoručne viazanou kravatou. Svedkovia spomínajú, že básnik pôsobil nezvyčajne ticho, až odmerane. Zotov sa k nemu priplazil ako had v tráve, s úsmevom na perách a pohárom šampanského v ruke. Podali si ruky, rozprávali sa po rusky. Čo presne odznelo v tom rozhovore, nikto nezachytil. No výraz Novomeského za tých niekoľko minút zmenil farbu od bleda po červeň a späť. Keď sa sovietský delegát vzdialil, Novomeský okamžite opustil sálu. Správa štátnej bezpečnosti z 2. júla obsahuje znepokojivú poznámku. Objekt Líra zaregistroval, že sledovaný sa v noci vrátil domov až po 2. hodine nad ránom. Auto ho vysadilo pred domom. Vodič nebol identifikovaný. Objekt Líra požiadala o vyšetrovanie, no príkaz prišiel zhora. Nechať veci tak, ako sú. Niekomu na vysokých miestach zjavne nezáležalo na odhalení, kto básnika vozil.
Alebo presnejšie, možno práve preto, lebo vedeli. O 2 týždne neskôr sa stalo niečo, čo dostalo prípad do ešte temnejších vôd. 25. júla sa v predmestskej oblasti Karlovej Vsi našlo telo istého Jozefa Klinčoka, nižšieho úradníka ministerstva vnútra. Oficiálna verzia hovorila o nešťastnej nehode pri páde zo schodov. Pitva však odhalila detaily, ktoré nezodpovedali pádu. Zlomenina lebky vykazovala stopy po tupom násilí. Klinčok patril k operatívnym pracovníkom, ktorí mali prístup k spisom z procesu s buržoáznymi nacionalistami. 2 dni pred smrťou sa stretol s niekým v jednej z bratislavských kaviarní. Čašník opísal muža ako vysokého, šedivého, s výrazným chraplavým hlasom. Podivné zhody sa množili. 5 dní po smrti Klinčoka zomrel na srdcový infarkt Adam Heger, ďalší bývalý člen novomestského procesného tímu. Heger mal 42 rokov, nikdy netrpel srdcovými problémami. Jeho manželka tvrdila, že večer pred smrťou dostal telefón, po ktorom bol bledý a rozrušený. Kto volal, nikto nezistil. Ale najpodivnejšie bolo, že obe úmrtia sa odohrali v čase, keď Novomestský bol oficiálne rehabilitovaný a dokonca znovu prijatý do zväzu československých spisovateľov. V archívoch štátnej bezpečnosti sa zachovala správa označená ako prísne tajné, bez podpisu, datovaná 6. augustom roku 1955. Text je stručný, studený. Sledovanie objektu Líra pokračuje podľa plánu. Zaznamenané kontakty s 9 osobami, z toho 4 neidentifikovaní. Objekt prejavuje známky vyššej ostražitosti. Odporúčame zvýšenie pozornosti a aktiváciu rezervných zdrojov. Rezervné zdroje. Ten termín sa v dokumente objavuje po prvýkrát. Čo presne znamenal, sa dnes môžeme len domnievať. Podľa neskorších svedectiev boli rezervné zdroje ľudia z blízkeho okolia sledovanej osoby, agenti hlboko infiltrovaní, niekedy dokonca rodinní príslušníci alebo milenci. Novomestský žil v manželstve s Annou, mal dospelú dcéru a syna. Mal priateľov, kolegov, bývalých spolubojovníkov. Každý z nich predstavoval potenciálny kanál informácií. A možno aj hrozbu. 11. septembra sa Novomestský zúčastnil stretnutia Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici. Oslava výročia povstania bola dôležitou udalosťou. Prišli tisícky ľudí, boli tam predstavitelia strany, armády, bezpečnosti. Novomestský predniesol báseň, ktorú napísal počas väzenia, ešte nepublikovanú. Slová boli plné horkosti, no zároveň nádeje. Publikum vstalo a tlieskalo. V zadných radoch stál muž, ktorý si tlieskanie všímal pozornejšie než ostatní. Strážil, či niekto netlieska príliš málo, alebo naopak príliš veľa. Jeho poznámkový zošit sa neskôr stratil pri archivácii, no jedna kópia prešla neznámymi kanálmi až do 90. rokov a zachovala zlomok. Objekt je pre široké masy symbol odporu. To zvyšuje riziko. Riziko čoho? Riziko vzbúrenia? Riziko, že básnik, ktorý prežil mučenie a väzenie, sa stane väčším symbolom než samotná strana? Možno práve to bol kľúč. Novomestský bol nebezpečný nielen preto, čo vedel, ale kvôli tomu, čím sa stal. Muž, ktorý prežil, keď ho mali zlomiť. Muž, ktorý sa vrátil s pozdvihnutou hlavou. Na jeseň toho roku začali agenti objektu Líra narážať na čudné odblokovania v pokynoch. Keď chceli podrobnejšie prešetriť kontakty Novomestských so západnými novinármi, príkaz znelo pozastaviť. Keď požiadali o odpočúvanie jeho telefónnej linky, odpoveď bola už prebieha na vyššej úrovni. Čo to znamenalo? Niekto nad úrovňou štátnej bezpečnosti sledoval básnika ešte intenzívnejšie. Ale kto? 2 roky po prepustení z Leopoldovskej väznice, keď sa Novomestský konečne mohol vrátiť do vlastného bytu, našiel v ňom niekoho iného. Presnejšie niečo iné. Steny mali iné tapety, knihy stáli v inom poradí, dokonca aj zoznam číta 37 mien, medzi nimi aj Gustav Husák, vtedy čerstvo rehabilitovaný, aj Vladimír Klementis, hoci ten bol popravený už v 52.
Niekto na štátnej bezpečnosti si zrejme nebol istý, či mŕtvi skutočne mlčia. Zvláštne je, že sledovanie sa netýkalo len telefonátov a osobných stretnutí. Agenti dostali príkaz monitorovať aj novomestského lekára, zubára, dokonca aj čistič obuvy, ktorého navštevoval každú stredu pri Národnom divadle. V poznámke pod čiarou stojí veľmi konkrétna otázka, napísaná rukou neznámeho. Vie ešte niečo o švajčiarskych kontách? Švajčiarskych kontách. Tých, o ktorých hovoril generál Svoboda počas výsluchov v Leopoldove. Tých, ktoré vraj mali byť dokladom, že Novomestský bol napojený na západné spravodajské služby. Ale dokumenty o týchto kontách nikdy nikto nenašiel. Ani počas procesu, ani po ňom. Existovali vôbec? V júni roku 1968, niekoľko týždňov pred inváziou vojsk Varšavskej zmluvy, prišiel za novomestským muž v sivom obleku. Predstavil sa ako pracovník vydavateľstva, no jeho topánky boli príliš lesklé a oči príliš ostré na človeka, ktorý sa venuje literatúre. Položil na stôl obálku, v nej fotografie. Čierno-biele, trochu rozmazané, ale rozpoznateľné. Novomestský v Paríži, rok 1916. Novomestský v Moskve, rok 1933. Novomestský v Prahe, 15. marec roku 1943, deň pred vyhlásením tzv. Slovenského štátu. Muž v sivom nepovedal nič, len tie fotografie. Novomestský sa pozrel na každú z nich, pomaly ako by si ich prvýkrát všímal. Potom obálku zložil a vrátil ju návštevníkovi. Ten sa usmieval. Mal zlatý zub vpredu, čo mu dodávalo vzhľad dravca. Odišiel bez pozdravu. Anna Novomeskána, ktorá sedela v susednej izbe, neskôr povedala svojej sestre, že ten človek zanechal v byte vôňu chlóru. Neuveriteľné, ako niektoré detaily zostanú v pamäti. Chlór. Ako by sa práve vrátil z krematória alebo z nemocničnej márnice. V tom istom roku, v novembri, keď už bolo jasné, že Pražská jar sa skončila a normalizácia začína, Novomestský dostal pozvanie na stretnutie s generálnym tajomníkom. Oficiálne išlo o konzultáciu k novému vydaniu jeho básní. Neoficiálne, podľa svedectva jeho šoféra Jozefa Mareka, išlo o niečo celkom iné. Marek, ktorý čakal v aute pred budovou ústredného výboru, videl, ako Novomestský vychádzal po 2 hodinách. Bol bledý, opieral sa o stenu, ako by sa mu točila hlava. V aute nič nepovedal, len si zapálil cigaretu a díval sa von oknom. Keď ho Marek priviezol domov, Novomestský sa pred výstupom otočil a povedal jedinú vetu. Niektoré tajomstvá človeka zabíjajú 2-krát. Raz, keď ich zradí. A druhýkrát, keď sa rozhodne mlčať. Čo tým myslel? Marek to nikdy nepochopil. Ale keď po rokoch čítal odtajnené spisy, našiel tam poznámku, ktorá ho priviedla k podivnej teórii. V spise Básnik pod dátumom 4. november roku 1968 sa uvádza: Objekt bol upozornený na existenciu materiálu K. Reagoval výraznou emocionálnou reakciou. Požadoval zničenie. Bolo mu oznámené, že materiál zostane v archíve pre prípad potreby? Materiál K. 2 slová, ktoré sa v dokumente opakujú ešte 3-krát, ale nikdy nie s vysvetlením. K ako Karol, K ako Klementis, alebo K ako Kafka, ktorého Novomestský tajne prekladal v 50. rokoch, hoci bol vtedy na Indexe? Nikto nevie. Jeden zo svedkov, bývalý archivár ministerstva vnútra Milan Zeman, tvrdí, že materiál K mal byť súbor dokumentov z vojnovej éry, týkajúcich sa Novomestského pobytu v Londýne. Lenže Novomestský nebol v Londýne. Bol v Moskve. Alebo predsa len? Zeman neskôr svoju výpoveď odvolal a o rok neskôr zomrel na infarkt pri prechádzke v Malých Karpatoch. Mal 49 rokov a srdce zdravé ako zvon, podľa slov jeho manželky. Existuje ešte jeden detail, ktorý sa nedá jednoducho vysvetliť. V osobnom archíve Novomestského, ktorý je dnes uložený v Literárnom múzeu v Bratislave, chýba presne 6 mesiacov denníkových zápisov. Od januára do júna roku 1956. Archivári tvrdia, že denník za toto obdobie jednoducho nikdy nebol odovzdaný. Rodina tvrdí, že bol. Novomestský sám písal každý deň, bez výnimky. Anna to potvrdzovala.
Tak kde je tých 6 mesiacov? A čo presne v nich stálo, že museli zmiznúť? Keď sa na jar roku 1974 objavili prvé príznaky novomestského, no zhoršujúceho sa zdravia, jeho ošetrujúci lekár, doktor Pavol Hudec, zaznamenal do lekárskej správy zvláštnu poznámku. Pacient vykazuje príznaky chronického stresu, dlhodobého psychického tlaku. Akoby niekoho alebo niečoho sa obával. Hudec sa ho pýtal, či má nejaké starosti. Novomestský len pokrútil hlavou a povedal, že básnik má vždy starosti. S rímom, s metaforou, so slovom, ktoré nechce sadnúť na správne miesto. Doktor Hudec ho poznal dosť dobre na to, aby vedel, že klame. Ale niektoré otázky sa v tých časoch nekladli nahlas. Štátnej bezpečnosti boli otvorené, keď sa výskumníci a historici začali prechádzať cez tisíce strán denných hlásení, sledovacích záznamov a tajných správ. Medzi nimi sa našiel jeden osobitný spis, ktorý nemal číslo operatívnej evidencie, len kódové označenie Delta 3 SEM. Obsahoval presné záznamy o každom dni, ktorý Ladislav Novomestský prežil po návrate z väzenia. Nie len každom dni, každej hodine, každom telefonáte, každom pohľade, ktorý si vymenil s Anou pri raňajkách. Agent vedúci túto akciu používal prezývku Havran. Jeho pravé meno nebolo v spise uvedené nikde, čo samo o sebe naznačovalo, že išlo o niekoho veľmi vysoko postaveného. V denných správach nájdete bizarné detaily. Havran opisuje, ako Novomestský stojí pri okne a pozerá sa na ulicu presne 13 minút. Ako si opakuje jeden verš zo svojej básne, ktorú nikdy nepublikoval. Ako v noci vstáva a píše poznámky, ktoré ráno spaľuje v popolníku. A najšokujúcejšie, Havran cituje úryvky z rozhovorov medzi Novomestským a jeho ženou, ktoré sa odohrali v najintímnejších chvíľach ich spoločného života. Mikrofóny vo svietidle, mikrofóny za zrkadlom, mikrofón dokonca vložený do drevenej podlahy pod kobercom v spálni. Technická správa zo septembra 1966 potvrdzuje, že byt na Šancovej ulici bol vybavený 4 stálými odpočúvacími zariadeniami a jedným mobilným, ktorý agent mohol aktivovať na diaľku. To znamená, že nie je pravda, keď sa v oficiálnych dokumentoch tvrdí, že sledovanie Novomestského sa po jeho prepustení ukončilo. Stalo sa presne opak. Zintenzívnilo sa. Anna o tom vedela. V liste, ktorý napísala svojej sestre Márii začiatkom roku 1967, sa zmieňuje o zvláštnom pocite, ako by niekto vždy počúval. Píše o tom, že s manželom začali používať akýsi osobný kód, keď chceli povedať niečo dôležité. Zašli na prechádzku do parku. Alebo pustili vysoko rádio a rozprávali sa pošeptom v kúpeľni s tečúcou vodou. Bola to hra na prežitie. Ale v hre, kde sa pravidlá menia bez varovania, nikdy neviete, kto naozaj vyhrá. Jeden zo spoluväzňov z Leopoldova, niekdajší publicista Michal Hirner, ktorý s Novomestským zdieľal celú niekoľko mesiacov, uviedol vo svedectve zaznamenanom v 70. rokoch minulého storočia, že Novomestský mu pred prepustením povedal zvláštnu vetu. Vonku už nie je sloboda, vonku je iba dobre zariadená väznica. Hirner sa v tom čase pousmial. Myslel si, že ide o básnikovú metaforu. Až keď sa sám dostal na slobodu a zistil, že jeho bývanie je pod neustálym dohľadom, pochopil, čo Novomestský myslel doslovne. Vtedy sa stalo niečo, čo dodnes nemá uspokojivé vysvetlenie. Hirner plánoval napísať rozsiahle memoáre o svojom väznení a o ľuďoch, ktorých v Leopoldove stretol. V máji 1967 sa stretol s jedným z redaktorov kultúrneho časopisu, ktorý sľúbil publikovanie aspoň časti textu. O 2 týždne neskôr Hirner tragicky zahynul pri dopravnej nehode na predmestí Bratislavy. Jeho auto sa zrútilo z cesty do priepasti bez zrejmého dôvodu. Pitva nezistila prítomnosť alkoholu ani drog. Svedkovia hovorili o inom vozidle, ktoré ho malo vytlačiť, ale nikto si nezapamätal značku ani farbu. Rukopis memoárov zmizol z jeho domu ešte pred pohrebom. Vdova tvrdila, že pri pohľade na prázdny stôl, kde manžel zvykol písať, našla iba jeden lístok so slovami Netrápte sa.
Novomeský sa o Hirnerovej smrti dozvedel na pohrebe. Svedkovia spomínajú, že celý čas stál opodiaľ, nepribližoval sa k rakve, nepodal kondolenciu rodine. Len stál a díval sa. Potom sa otočil a odišiel. Anna, ktorá s ním prišla, sa neskôr zverila priateľke, že manžel v ten večer neprehovoril ani slovo. Sedel pri okne až do rána. Keď sa ho opýtala, čo ho trápi, odvetil jediné: oni si robia poradok. Správa Delta 3. Sem pokračuje aj po tejto udalosti. Havran v jednom zo záznamov poznamenáva, že objekt zmenilo vzorce správania. Objekt prestalo chodiť na stretnutia s bývalými kolegami. Objekt sa vyhýba telefonickému kontaktu s ľuďmi, ktorí by mohli byť považovaní za nevhodný vplyv. Objekt prejavuje znaky prispôsobenia sa novej realite. Tá studená byrokratická reč, ktorou tajné služby popisujú ľudské životy, je možno tým najdesivejším aspektom celej tejto histórie. Človek, ktorý kedysi písal verše o slobode a vzpure, sa redukoval na pojem objekt. Ani písanie už nebolo bezpečné. V archívoch sa našlo interné memorandum zo začiatku 1968, ktoré nariaďovalo zvýšenú pozornosť voči všetkým umeleckým prejavom objektu Novomeský. Každá báseň, každý článok, každý verejný prejav musel prejsť cez filtrovanie. Nielen cenzúrou, ktorá bola v tom čase bežná, ale aj cez špeciálny výbor zložený z pracovníkov štátnej bezpečnosti a zodpovedných funkcionárov strany. Posudzovali nielen obsah, ale aj tón, symboliku, skryté významy. Hľadali subverziu tam, kde možno neexistovala. Alebo naopak, prehliadali ju tam, kde Novomeský ju vedome ukryl. Existuje záhadný prípad básne, ktorú Novomeský napísal v lete 1968 a ktorá sa nikdy nedostala do tlače. Volá sa Nočná zmena a pojednáva o pracovníkoch nejakej továrne, ktorí strážia stroje v noci. Na prvý pohľad ide o bezobsažný, takmer propagandistický text. Ale keď si všimnete prvé písmena každej strofy a zložíte ich dokopy, dostanete slovo vrahovia. Analytik, ktorý to odhalil, napísal do správy: je potrebné vykonať opatrenia. Báseň nebola publikovaná a Novomeský dostal oficiálne varovanie za nevhodný tón a nesúlad s ideologickou líniou. Anna v tom čase začala trpieť nespavosťou. Lekár jej predpisoval lieky, ale ona sa báli ich užívať. Povedala susedke, že sa obáva, že ju uspinkajú a niekto využije jej bezvládnosť na prehľadanie domu. Zdalo by sa, že táto paranoja bola prehnaná, keby sa neskôr nepotvrdilo, že podobné prípady sa skutočne stávali. Rodina jedného spisovateľa v Prahe našla svoj byt v dezolátnom stave po tom, čo oboch manželov hospitalizovali kvôli údajnej otrave jedlom. Kto vnikol dovnútra a čo presne hľadal, sa nikdy nevyjasnilo. Havran medzi tým pokračoval vo svojej práci. Jeho správy sa stávali čoraz podrobnejšími. Odhaľoval nielen to, čo Novomeský robil, ale aj to, čo možno myslel. Uvádza, že objekt prejavuje znaky rezignácie na aktívny politický život, no stále si udržiava kontakty s potenciálne nebezpečnými živlami. Tieto živly nikdy neboli presne pomenované. Mohlo ísť o kohokoľvek. Bývalého spolubojovníka z odboja, mladého básnika, ktorý obdivoval novomeského tvorbu, dokonca aj člena vlastnej rodiny. Každý, kto sa priblížil, sa automaticky stal podozrivým. A tak Ladislav Novomeský žil. Nielen pod dohľadom, ale aj pod tlakom stáleho strachu, že čokoľvek povie alebo napíše, sa môže stať záminkou pre ďalší útok. Žil v byte, ktorý už nebol jeho domovom. S ľuďmi, ktorí už neboli jeho priateľmi, pretože priateľstvo sa stalo bezpečnostným rizikom. Písal básne, ktoré vedel, že nikdy neuvidí svetlo sveta v takej podobe, ako ich zamýšľal. Zostal komunistom, hoci systém, ktorému kedysi veril, ho zradil. Zostal básnik, hoci musel svoje slová cenzurovať skôr, než ich vyslovil. Bol to život v stave neustálej sebakontroly. A možno práve to bolo najkrutejšie väzenie zo všetkých. Vo februári 1961, presne 4 roky po návrate z väzenia, Ladislav Novomeský dostal pozvanie na stretnutie, ktoré sa nikdy nemalo uskutočniť. List prišiel poštou, bez odosielateľa, s jediným riadkom. Pavol chce hovoriť o tom, čo sa stalo v Ruzine.
Stretnutie v kaviarni Astoria, štvrtok, 16. hodina. Pavol Karvaš. Dramatik, ktorý sedel v tej istej väzenskej cele ako novomestský. Muž, ktorý poznal tváre vyšetrovateľov, ktorý počul tie isté krik v noci, ktorý prežil tú istú hru s nádejou a zúfalstvom. Po prepustení sa stretávali málokedy. Takmer vôbec, ako by medzi nimi stála neviditeľná stena spomienok, ktoré ani jeden nechcel oživovať. Agent sledujúci Novomestského zaznamenal všetko. Ako básnik vyšiel z bytu presne o 15. hodín 32 minút. Ako sa zastavil pred výkladom knihkupectva na Laurínskej ulici. Ako si zapálil cigaretu, hoci vtedy fajčil zriedkavo. Ako vošiel do kaviarni o 16. hodine 7 minút. Karvaš tam už sedel, v kúte pri okne, s pohľadom upretým na prázdnu šálku kávy. Správa agenta evidovaného pod krypcím menom Vešiak obsahovala niečo nezvyčajné. Opisovala nielen priebeh stretnutia, ale aj zvláštnu atmosféru, ktorú obvykle operatívne záznamy nespomínali. Obaja muži hovorili potichu. Karvaš sa naklonil cez stôl, Novomestský krútil hlavou. Potom Karvaš vytiahol zošit, tenký, s hnedým obalom. Otvoril ho a ukázal niekoľko strán. Novomestský čítal. Potom sa pozrel na Karvaša a povedal niečo, čo agent zachytil len čiastočne. To by znamenalo obvinenie pre mnoho ľudí. Živých ľudí. Zošit zmizol späť do Karvašovej tašky. Stretnutie trvalo 23 minút. Obaja odišli samostatne, s odstupom 5 minút. Agent sledoval Novomestského domov. Druhý agent sledoval Karvaša. Správa končila poznámkou. Odporúča sa zintenzívniť sledovanie objektu Delta 307 a zistiť obsah dokumentu predloženého subjektom Karvaš K.S.P. O 3 týždne neskôr Pavol Karvaš dostal nečakaný návrh na cestu do Sovietskeho zväzu. Literárna výmena, prednášky na univerzitách v Moskve a Leningrade, stretnutia s ruskými dramatikmi. Ponuka prišla rýchlo, naliehavá. Karvaš odcestoval začiatkom marca. Z cesty sa vrátil po 4 týždňoch, ticho a stiahnutý. Kamaráti spomínali, že prestal hovoriť o Ruzine, o procesoch, o minulosti. Hnedý zošit nikto už nikdy nevidel. V tom istom roku, na jeseň, začali sa diať zvláštne veci v okruhu ľudí, ktorí prežili 50. roky a pátrali po pravde. Historik a archivár Štefan Polák, ktorý pomáhal obetiam procesov zhromažďovať dokumenty pre rehabilitáciu, mal dopravnú nehodu na ceste medzi Bratislavou a Trnavou. Auto zišlo z cesty v zatáčke, hoci počasie bolo suché a viditeľnosť dobrá. Polák prežil, ale 3 mesiace strávil v nemocnici a po návrate sa prestúpil na prácu do okresného múzea, kde katalogizoval ľudové kroje. Novinár Ján Okály, ktorý pripravoval sériu článkov o nezákonnostiach v 50. rokoch, dostal ponuku na miesto v redakcii v Košiciach. Presťahoval sa s rodinou. Séria článkov nevyšla. Miesto nej uverejnili materiál o zvyšovaní produkcie v poľnohospodárskych družstvách. Advokát Vladimír Klementis mladší, synovec popraveného ministra zahraničných vecí, ktorý zhromažďoval svedectvá o procesoch svojho strýka, odcestoval náhle do Maďarska a tam požiadal o azyl. Dôvody nikto nepochopil. Klementis nikdy nebol disident. Spolupracoval s režimom. Prečo utiekol? Novomestský sledoval tieto udalosti s rastúcou úzkosťou. Podľa denníka, ktorý písal od prepustenia z väzenia, v ňom pribúdali záznamy o nespavosti, o pocite, že je neustále pozorovaný. V októbri 1961 napísal: Ľudia zmizajú alebo stíchnu. Jeden po druhom. Ako by niekto utieral stopy po pátraní. Prečo? Veď sme predsa rehabilitovaní. Sme predsa slobodní. Ale sloboda mala svoju cenu a svoje hranice. Zo záznamu agenta Vešiak z novembra toho istého roku vyplýva, že Novomestského byt bol 2-krát prehľadaný počas jeho neprítomnosti. Bez príkazu. Bez oficiálnej dokumentácie. Prehľadávanie trvalo vždy menej ako hodinu. Nič nebolo vzaté. Ale Anna Novomestského si všimla, že denníky, ktoré mal manžel uložené v skrinke v pracovni, ležali v inom poradí. Že listy od priateľov mali zložené rohy,
hoci Ladislav si ich vždy ukladal starostlivo. Vtedy pochopila, že sledovanie nikdy neskončilo. Len zmenilo formu. V decembri Novomeský dostal telefonát od neznámeho muža. Hlas bol kľudný, zdvorilý. Pán Novomeský, mám pre vás informáciu. Stretnem sa s vami zajtra popoludní pri fontáne na hlavnom námestí. Prídem o 4:00. Poznáte ma. Nebudem mať nič pri sebe, len jednu správu. Novomeský išiel. Anna ho prosila, aby nechodil. Cítila nebezpečenstvo v tej neurčitosti. Ale on išiel. Muž pri fontáne neprišiel. Novomeský čakal hodinu, potom 2. Keď sa vrátil domov, našiel na stole obálku, ktorá tam ráno nebola. Vnútri jediná veta, napísaná na písacom stroji. Karvaš vám klamal. Zošit neexistoval. Ale existuje zoznam tých, ktorí klamali vtedy. Čo to znamenalo? 3. mája 1968, presne jeden deň pred štrajkmi spisovateľov v Bratislave, operatívny dôstojník Michal Gálik poslal svojmu nadriadenému záverečné hlásenie. Text bol krátky, ako by sa autor bál napísať viac. Objekt Básnik prestal reagovať na kontrolné podnety. Zdravotný stav kritický. Odporúčam ukončiť sledovanie. Ladislav Novomeský vtedy ležal doma, v byte na Gunduličovej ulici, s horúčkami a kašľom, ktorý mu bral dých. Lekári hovorili o bronchitíde, no rodina videla niečo iné. Videla muža, ktorý sa vzdal. Muž, ktorý prežil najhoršie roky stalinizmu, ktorý prežil Ruzyň a Leopoldov, teraz mizol tichšie než kedykoľvek predtým. Ako by vedel, že hra sa skončila. V tie isté dni, keď sa Novomeského život chýlil ku koncu, zmizli 3 kľúčové spisy z archívu štátnej bezpečnosti. Nie náhodou, nie omylom. Zmizli presne tie zväzky, ktoré obsahovali mená ľudí, ktorí hlásili o básnikovi v rokoch po prepustení. Zmizli mená informátorov, ktorí vstupovali do jeho domu, ktorí sedeli pri jeho stole, ktorí pili víno a zapisovali každé slovo. Jeden z tých informátorov žil v 80. rokoch len 3 ulice od pamätnej tabule venovanej Novomeskému. Chodil okolo nej každý deň, nikdy sa nezastavil, nikdy sa nepozrel hore. Jeho dcéra neskôr povedala novinárom. Otec mi zakázal hovoriť o tých časoch. Povedal len jedno, že museli všetci, ale nemuseli. V spise, ktorý sa zachoval náhodou v duplicitnom zázname vo Vojenskom historickom archíve, sa nachádza správa z augusta 1966. Správa, ktorá nebola určená pre bežnú evidenciu. Správa adresovaná priamo ministrovi vnútra. Text začína vetou. Objekt Básnik predstavuje väčšiu hrozbu, než predpokladané. Jeho kontakty so Západom a vplyv na mladú generáciu by mohli viesť k nekontrolovateľnému vývoju. Západné kontakty. To bolo slovo, ktoré zmenilo všetko. Novomeský v tých rokoch skutočne komunikoval s krajanmi v exile. Písal listy, posielal básne. Ale robil to otvorene, cez oficiálne kanály, cez zväz slovenských spisovateľov. Nič tajné, nič konšpiračné. A predsa sa každý jeho list stal záznamom v špeciálnom protokole. Každý rozhovor s návštevníkmi zo zahraničia sa skončil výsluchom tých návštevníkov po ich návrate do vlasti. Jedna žena, ktorá sa vrátila z Paríža v lete 1967 a navštívila Novomeského, bola vyšetrovaná 3 dni. Na výsluchoch jej ukázali fotografie z Gunduličovej ulice. Fotografie, na ktorých stála pred Novomeského bytom. Fotografie, ktoré boli urobené zo strechy protiláhleho domu. Videla vlastnú tvár, vlastné ruky, ako zvonia na zvonec. Videla seba samú, ako ani nevedela, že je sledovaná. Posledné stretnutie so Stanislavom Šmídkom, ktoré sa uskutočnilo v marci 1968, zostalo nezdokumentované. Šmídke, vtedy už sám pod dohľadom pre svoje reformné názory, nikdy nepovedal, o čom spolu hovorili. Povedal len toto. Laco mi povedal, že je unavený. Že chce už len pokoj. Že možno by bolo lepšie, keby stratil pamäť. Žiadosť o zabudnutie. Žiadosť, ktorú Novomeský nikdy nevyslovil nahlas, ale ktorá sa objavila v zápisoch zo sledovania. Operatívci zaznamenali jeho slova, keď rozprával s manželkou.
Keby som mohol zabudnúť tie tváre. Keby som mohol zabudnúť na mená. 28. augusta 1968, keď tanky vtrhli do Prahy, Novomeský nespal. Sedel pri rádiu a počúval správy. Sused, ktorý býval v susednom byte, počul cez stenu plač. Nie krik, len tichý, strašný plač starého muža, ktorý vidí, ako sa história opakuje. Posledná správa štátnej bezpečnosti o Novomeskom je datovaná 4. septembra 1968, len 5 dní pred jeho smrťou. Text je chladný, technický. Objekt básnik odmietol lekárske ošetrenie. Odmietol hospitalizáciu. Rodina uvádza, že subjekt stratil vôľu. 9. septembra 1968 Ladislav Novomeský zomrel. Oficiálna príčina smrti – zlyhanie srdca. Neoficiálna pravda – zlyhanie nádeje. Na pohrebe sa zišli stovky ľudí. Básnici, spisovatelia, študenti. A medzi nimi v zadných radoch stáli traja muži v sivých kabátoch. Zapisovali mená prítomných. Fotili tváre. Sledovanie neprestalo ani po smrti. Rodina nenašla v jeho denníkoch jedinú zmienku o strachu. Za to tam boli básne, ktoré nikdy neposlal do redakcie. Verše o vlasti, ktorá sa stala väzením. O priateľoch, ktorí sa zmenili na vyšetrovateľov. O tme, ktorá prichádza nie zo vzduchu, ale z vlastného domu. Keď 4. januára 1974 jeho srdce prestalo byť, rodina podala žiadosť o prístup k archívom. Odmietli. Príliš citlivý materiál, povedali. Niekoľko mesiacov po pohrebe prišiel na Gunduličovu akýsi muž so zápisníkom. Predstavil sa ako archivár a pýtal sa na dokumenty, denníky, korešpondenciu. Manželka mu ukázala dvere. 30 rokov potom, keď sa archívy otvorili, sa ukázalo, že niektoré zväzky k objektu básnik úplne chýbajú. Materská spevanka, zbierka, ktorá ho urobila legendou, dnes visí v múzeách ako symbol slovenského odhodlania. No málo kto vie, že jej autora vlastní ľudia sledovali intenzívnejšie ako akéhokoľvek disidenta. Že každý jeho pohyb, každé slovo, každú návštevu zaznamenávali, vyhodnocovali, archivovali. Že vernosť systému nebola ochrana, ale past, ktorá sa zatvárala pomaly, neviditeľne, až kým nemohla pustiť. V roku 2009 sa v súkromnom archíve jednej rodiny v Prahe našli listy z 50. rokov. Písali ich úradníci ministerstva vnútra navzájom a diskutovali o tom, či Novomeského vôbec prepustiť z väzenia. Jeden z nich napísal vetu, ktorá zmrazí krv. Ak ho pustíme, stratíme kontrolu. Ak ho tam necháme, spravíme z neho mučeníka. Jediné riešenie je sledovanie navždy. A sledovali ho. Až do posledného dechu. Možno aj po ňom. Pravda o Ladislavovi Novomeskom leží kdesi medzi veršami a spismi, medzi zápisnicami a tichými hovormi, ktoré sa nikdy nezaznamenali. Medzi tým, čo povedal a tým, čo nesmel povedať. Medzi láskou k vlasti a strachom, že vlast sa stala nepriateľom. Leží v tých stratených zväzkoch, v tých chýbajúcich hláseniach, v tých denníkoch, ktoré sa stratili bez stopy. Leží tam a čaká. Ako toľké iné pravdy z tejto doby, utajené, nebezpečné, nevypovedané. Ďakujeme, že ste s nami prešli cestou tohto šokujúceho vyšetrovania. Ak vás táto príbeh zaujal, nezabudnite kanál odoberať a dajte mu like. Pomôžete nám odhaliť ďalšie zabudnuté tajomstvá našej histórie. Napíšte nám do komentárov, čo si myslíte. Vedeli ste o tomto prípade? Čo si myslíte, že sa skutočne stalo? Poďme o tom diskutovať.